ako nechutí mi to reálne. Hej, vyplúvam veci, lepí sa mi to, je to slané. Chýba mi tam vložka, čiže poviem ti tak, jak to je, hej. Ja si myslím, že nemá naviac. Ja som... A som sklamaný akože z toho, lebo... Ja vždy idem k tebe, vždy. Každý rok, rok idem k Jimmymu, že ja sa dobre najem. Ja neviem, proste oni nevedia, čo jedli. To je ten problém. Toto jedli. Toto bola taká nemocničná polievka za mňa. V nemocnici toľko nesolia. Nevyšlo. Mal by si sa držať proste svojho. Variť tu to, čo ti ide najlepšie, vieš, a nie špekulovať. On sa nemusí preceňovať. On to spravil takto a takto to vie. Spredjedla nemáš nic, polievky nemáš nič, a keď bude hlavne náhodou, že volá čo zle, tak ja neviem, či si dáš pizzu alebo čo potom. Tak neobhajoval sa, asi už teda sám vedel, že aký prúser nám to dal na stôl. Proste vedel som, že ja im to z hlavy už nevytlčem. Čo čakáme od ďalšieho jedla? Veš, nekrič ho, pokiaľ nepreskočíš. Jasné. Vôbec ma nezajíma nikoho názor. Poď do súťaže s tým, aby to bolo dobre, aby to nebolo takéto. Toto polievka bola, ale ne za 1000 eur. Máš nám rozmeniť 1000 na drobné? Ak mne sa zajtra niečo nepodarí, ja to zhrniem do koša a ja vám radšej objednám kebab. Kuchárska hrdosť je to, keď niečo pokazím, tak si priznám chybu a poviem, chlapci, pokazil som to, nedám vám to. Nebolo by to kuchárske, ale bolo by to také marekovské. Nechutilo vám dobre? Ani ty si nezjedol. Čak, dobre, že budem tu vyprávať a budem tu jediný chalovať. A nie, čak, kľudne.